Vitajte pri ďalšom dueli. Áno, rekordy sú tiež dôležité, ale oveľa dôležitejšie je, že aj dnes sa dozviete nové informácie, budete počuť 50 otázok, môžete si s nami zasúťažiť a popri tom si pozrieť, ako sa bude dariť našim dvom hráčom. Áno, jeden z nich je rekordér Slavo z Levíc, 24. krát sa mu podarilo vyhrať a dnes ho uvidíte 25. krát v našej relácii. Ale oboch našich súťažiacich predstavíme už o pár minút, štartujeme prvé kolo. Prvé kolo našej relácie je spojené aj s dvomi 100-eurovými bankovkami. Áno, tie sú tu a rozdávali sme ich dosť často v predchádzajúcich častiach. Bodaj by sme dnes rozdali obe a naši páni by odpovedali tým pádom 100% v tom prvom kole. Držím vám palce, ako pravidelne to robím aj teraz, ale predovšetkým sa teraz budem snažiť čo najzreteľnejšie prečítať tých 10 otázok. Najprv pre súťažiaceho číslo 1. Mestský úrad s vyššou právomocou sa nazýva M. Magistrát. Áno. Z akého materiálu bol mytologický trojský kôň? Z dreva. Áno. Čo je to hoboj? Hudobný nástroj. Áno. V ktorej krajine bol poprvý raz použitý papier? V Číne. Áno. Koľko číslic má poštové smerové číslo? 5. Áno. Ako sa nazýva technika farbenia látok zastudená pomocou vosku? Batikovanie. Áno. Fúka na planete Saturn vietor? Áno. Správne, silný. A chcete ísť na týždennú dovolenku do Thajska, potrebujete víza? Áno. Nie, nepotrebujete. Nie. Ako sa nazýva pouličný predavač novín a časopisov? Kamelot alebo Kolpolter. Áno, ako sa nazýva vyhlbený útvar v teréne, ktorým preteká vodný tok? Kanál. Korito. Korito je správna odpoveď, áno. To vám uznáme. Uh-huh. Len to Thajsko, no. Na týždeň nepotrebujete. Dobre, zaujímavé. Dobre zaujímavá vidieť. Informácia, dobre vidieť. Ktorá zaznela dnes v dueli. Stanko, rovnako pripravený na prvé kolo. Aj pre vás 10 otázok. Poďte. Ktorý slovný druh môže byť v dokonavom alebo nedokonavom vide? Slovesa. Áno. Žijú paviány vo voľnej prírode Afriky? Áno. Áno, správne. Má Poľsko vojnové lode? Áno. Správne. Ako sa volá priateľ a pokrvný brat Vinetua? Old Shatterhand. Áno. Mesto Turín je na severe alebo na juhu Talianska? Na severe. Výborne. Utvorte množné číslo slova samec. Samce. Výborne. Z akého cesta sa pripravujú lokše? Zo zemiakového. Áno. Kto založil nemecký protestantizmus? Martin Luther. Výborne. Ak niekoho dobiehame, dýchame mu na? Chrbát. Výborne. Ktorú farbu pomenúva nemecké slovo Weiss? Biel. Trantadadá, 10 správnych odpovedí. 100-eurová bankovka. S prázdnymi vreckami neodchádzate. 100% z dnešného duelu. Blahoželám. Predstavovačka. Slavo, 25. krát medzi nami. Pýtajte sa. Tak ja som sa už toho veľa opýtal. Keď chcete ešte niečo povedať, tak môžete teraz. Ahojte. Ďakujem za podporu. A no veď, porozprávam doma. No. Jasné. To bol odkaz domov. Samozrejme, som si myslel, že si láhnete tu Slavo na pultík. Stanislav, súťažiaci číslo 2. Odkiaľ ste vy? Bývam v chorvátskom Grobe. Čo robíte? Pracujem ako softwarový analytik. Uh-huh. Vo voľnom čase? Mám rád futbal, obyčajný aktívne, americký futbal pasívne, sledujem potom počítačové hry, uh-huh. Literatúra. Dobre, chcete aj vy niekoho pozdraviť? Keď manželku a synov. Môžete tam zakývať. Koľko máte synov? Dvoch. 11 a 8. 11 a 8. Tak podobne sme na tom. Tiež futbalisti? Nie, celkom. Venujem sa trošku iným športom, takže... Dobre. A ako sa volajú? Tomáš a Richard. Budú držať určite palce tatinovi, tak ako aj mnohí diváci, obom vám, aby ste z tých hlav dostali veľa toho, aby sme mali zaujímavý duel, to si prajem aj ja. Štartujeme druhé kolo. V
druhom kole 10 tém po dve otázky, 20 otázok. Vyberáte si sami pre seba. Vkladať môžete aj 100, to je maximum, ale aj 20. A medzi tým sumy 40, 60, 80. Maximálne hráme o 2000 eur v tomto druhom kole. Tu sú témy. Koktavé slová, slová z nemčiny, slávni sírovia, jednoslabičné slová, filmové piesne, novinové titulky, štáty, firmy, 9. téma romány a 10. parky a záhrady. Slavo. Štáty za 100. Áno. Aké je štátne zriadenie Faerských ostrovov? Je to autonómne územie Dánskeho kráľovstva. Čiže monarchia. Áno, konštitučná monarchia. Je to tak. Správna odpoveď. 370, 300. Stanislav? Slova z nemčiny za 100. Tu je otázka. Ktoré slovo sa hovorovo používa vo význame veľmi rýchlo? Friško. Friškom, áno. Je to tak. Ja to mám napísané ein, zwei. Tiež. 400, 370. Slavo? Štáty za 100. Štát v područí silnejšieho štátu má prívlastok s... Stanislav? Nie. S... Satelitný. Mhm. 400, 270, taký je stav zatiaľ pri vašich menách. Stanislav pokračuje. Vyberajte. Znova tie slova z nemčiny za 100. Ako sa pejoratívne hovorí psychiatrickej liečebni? Slavo? Zvokhaus. No, jasné. Alebo aj cvokáreň, cvokhaus. 300, 270. Slavo. Parky a záhrady za 100. Uh-huh. V ktorom meste je park Shiba? Je to v Tokiu. Áno, je to známy, krásny park. Obľúbené miesto zamilovaných. 370, 300. Stanislav, čo si vyberiete tento raz? Filmové piesne za 100. V ktorom filme bola použitá synthpopová skladba amerického hudobníka Michaela Sembela Maniac? Horúčka sobotnejšej noci. Horúčka sobotnejšej noci. Nie je správna odpoveď. Slavo? Nebudete? Flashdance. Flashdance. Kultový film z roku 1980 asi 3. 200, 370. Slavo? Ešte raz parky a záhrady za 100. V ktorom meste je sad Andreja Kmeťa? V Banskej Štiavnici. Banská Štiavnica, nie je správna odpoveď. Stanislav, budete odpovedať? V Martine. Nie, ani v Martine. V Piešťanoch, kedy si to boli Gottwaldove sady. A tento raz, teraz je to sad Andreja Kmeťa. Na počesť známeho slovenského biológa, archeológa, mineralóga. Andreja Kmeťa. 270, 100. Stanislav? Ešte raz tie filmové piesne za 100. Nech sa páči. Ktorý spevák spieva pieseň Kiss from a Rose, ktorá je soundtrackom filmu Batman Forever? Netuším. Slavo? Je to Seal. Seal, áno. 370-0. Slavo, veľký hit Kiss from a Rose, kedysi v 90-tych rokoch. Slávny sérovia za 80. Slávnym režisérom, hercom a producentom bol Sir Lawrence Olivier. Áno, po celom svete známy najmä ako predstaviteľ shakespearovských úloh. 450, Stanislav zatiaľ na nule a vyberá si... Romány za 100. Nech sa páči.
Otázka znie takto pri tejto téme. Kto napísal romantický román veľkej nešťastnej lásky Dáma s kaméliami? Dima. Alexander Dima mladší. Presne tak, ako hovoríte. Alexander Dima mladší. Výborne. Behalo to tam a nie sa dostať von, ale nakoniec to vyšlo a stihli ste to v časovom limite. 100-450. Slavo. Slavní sirovia za 100. Ešte raz. Titul Sir mal americký huslista Yehudi Menuhin. Áno, Menuhin. Správna odpoveď. Ďalšia stovka pripočítaná, máte 550. A pokračuje opäť Stanislav. Opäť Romány za 100. Romány, dáte aj tento raz. Uveďte celé meno autora satirického románu Černí baroni. Celé meno. Jaroslav Švandrlík. Slavo, budete odpovedať? Nie. Miloslav Švandrlík. Čo bolo, to bolo. Terazky som majorom. Pavel Landovský v nezabudnutelnej úlohe majora Terazkyho. 0-550. Slavo. Koktavé slova za 60. Ktoré slovo pomenúva trus, menších hlodavcov alebo prežúvavcov? Bobky. Bobky. Mhm. 610, 0. Stanislav. Jednoslabičné slova za 80. Áno. Meno ktorej užitkovej rastliny v čeľade bôbovité je jednoslabičné? Bôb. Tak vám to uznali. Hrach tu mám napísané, ale aj bôb je správna odpoveď. 80, 610. Slavo? Koktavé slova za 40. Malý morský živočích? Stanislav? Sasanka. Sasanka, áno. Sasanka. 120, 570. Stanislav zabodoval dvakrát za sebou a vyberá si. Zostanem pri jednoslabičných slovách za 100. Ktoré jednoslabičné slovo pomenúva mylný názor, pomýlený úsudok? Blúd. Blúd je správna odpoveď. Výborne. Perfektne, Stano. 220, 570. Pokračuje Slavo. Novinové titulky alebo firmy? Firmy za 60. Nech sa páči. Popredným svetovým výrobcom čoho je firma Steinway & Sons? Sú to špičkové klavíry. Áno. Piana. Americká Rydla. Firma, výborne. Henry Steinway a synovia. Henry Steinway je zakladateľ tejto firmy. 630, 220. Stano? Tiež firmy za 60. Firmy za 60. Ako sa volá spoločnosť, ktorá má vo svojom logu nahryznuté ovocie? Apple. Apple je správna odpoveď, áno. Aj takáto otázočka sa vyskytne. Človek sa poteší však, že keď padne akurát pri ňom. Slavo. Takže novinové titulky za 60. 5. septembra 2016. Prezidenta Karimova pochovali podľa moslimských zvykov. Uzbeckého prezidenta. Uzbeckého prezidenta Karimova pochovali podľa moslimských zvykov. Tak znel presne ten novinový titulok. Vašich je ďalších 60 eur. 690, 280. A posledná téma, posledná otázka. V druhom kole, Stano, za? Za 60. 60 eur. 6. augusta 2016 zomrel herec David Huddleston, známy z filmu Big. Lebovský. Lebovský je správna odpoveď. Tak, novinové titulky vám priniesli body, priniesli eurá, toľko ich máte na svojom konte po dvoch kolách. 690 Slavo a 340 Stano. Zatiaľ 300 eurový rozdiel medzi vami, ale to je jedna správna odpoveď.
V treťom kole. Alebo nesprávna, ako to zoberiete. Tretie kolo už o chvíľu. Krásny duel zatiaľ vidíme v našej relácii, pretože páni, jeden 4-krát nesprávne odpovedal a druhý iba 5-krát nesprávne odpovedal a obaja majú na svojom konte 17 správnych odpovedí a pred sebou posledných 5 v tomto dueli. 5-krát jeden, 5-krát druhý budete odpovedať, vyberáte si témy jeden pre druhého a vkladať, už som povedal, tú 300-ku môžete, ale aj 350 môžete a sumy po 300-kou. Všetko je možné. To, čo máte napísané. A tu sú témy. Slovenské múzeá, v ktorom roku, chémia na ch, hudobné nástroje, letiská, čo majú spoločné, kde sa ukryl rok, ostrovia, súostrovia, homonymá a desiata téma RTVS. Slavo. Čo majú spoločné? Za 200. Stano. Verdana, Georgia, Tahoma, Elefant. Čo majú spoločné? Sú to značky elektroniky. Slavo by vedel? Áno, sú to fonty. Typy písma. Fonty, áno, typy písma. No. Som si myslel, že podľa tej Verdany, to je asi najznámejší font. 140, 690. Z týchto štyroch teda. Stanislav, vyberajte. V ktorom roku? V ktorom roku, Slavo? Za 100. V ktorom roku bolo na trh uvedené prvé tranzistorové rádio? Tolerancia 3 roky. 1960. 1960. Nie je správna odpoveď, ale neboli ste ďaleko v tej správnej odpovedi. 1954. To bolo. A je pravdou, že len v 50. rokoch táto americká firma, ktorá vyrábala tieto rádia, tak expandovala. Potom prišli koncom 50. rokov japonské rádia a bum, zaplavili celý americký trh. 6 miliónov kusov sa vtedy predalo. 140, 590. Slavo. RTVS. RTVS, stáno. Za 100. Vyskúšate. Spolupracovníkom RTVS pri hokejových prenosoch je videoanalytik Igor T. Týmko. Ako ste povedali? Týmko. Týmko nie je správna odpoveď. Slavo by vedel? Nepríde. Vy ste skôr futbalista a na ten americký futbal. To znamená, že ani futbal nepozeráte v televízii. Ale iba ten americký futbal, sem tam, áno. Futbal. Ale hokej nie. Veľmi nie, no. Igor Todt je známy videoanalytik, on ukazuje s tou ceruskou. Tu okay. Tento prihral tam a tu 5 cm prešiel puk popri tejto hokejke a tak ďalej. Kto kde mal byť postavený, kto nebol, no, kto nebol, kde je postavený tak, ako mal byť. 40, 590. Stano. Kde sa ukryl rok? Kde sa ukryl rok? Neviem, kde sa ukryl, tak za 100. Ktoré slovo pomenúva vyprážané guľky alebo valčeky z pomletej zeleniny, mesa, rýb a podobne? Krokety. Áno, alebo kroketa, výborne, správna odpoveď. 690-40. A ideme na ďalšiu sériu otázok. Stanislav dostane. Letiská. Za 350. Vyskúšate zariskovať, Stano. V ktorom hlavnom meste je medzinárodné letisko Incheon? Pekingu. Peking nie je správna odpoveď. Správna odpoveď je Seoul, áno. Hlavné mesto Južnej Kórei, Seoul. Minus 310, 690. Stano, vyberajte. Ostrovia sú ostrovia. Za 200.
Územím ktorej krajiny je skupina ostrovov s názvom Santorini? Škoda. Grécko. Škoda, že ste nedali 350. Všakže Grécko je to zvyšok sopečného ostrova. S krásne biele budovy, s modrými strechami, úžasné fotografie. Sú tam dokonca aj červená pláž, veľmi často navštevovaná turistami. Boli ste? Nie, nie. Ani. Ale hovorili mi. Chystám sa tam raz, keď budem veľký. 890 minus 310. Slávo, vyberajte. Homonymá. Homonymá. Za 350. Áno, Stanu už musí riskovať. Dlhý kabát z hrubého súkna alebo z ovčej kožušiny. Hrubá prikryvka obyčajne z vlny alebo z ovčej kožušiny. Huňa. Huňa je správna odpoveď. Huňa vám priniesla 350 eur. Dostali ste sa nad nulu. Máte 40. Vyberáte tému pre Slava. Slovenské múzea. Slovenské múzea. Za 100. Slavo, v ktorom meste je gitarové múzeum? Opäť škoda. Sobrance. Áno, viete, áno. A viete aj o histórii toho múzea? Kto ho založil? Meno si nepamätám, ale vzniklo nedávno. Janči Ferko ho založil. Mal niekoľko zaujímavých kusov gitár. A sú tam krásne gitary. Približne 250 z viac ako 1100 prezentovaných exponátov, gitarových exponátov, kontrabasov alebo havajských gitar tam nájdeme. 990, 40. Slavo, posledná téma pre Stana bude aká? Ja myslím, že ja mu dám na výber. Nie, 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 to nie. Musíte vy vybrať. Nemente pravidlá. Myslím, že chémia. Chémia na H. Za 350. Za 350. Ako sa nazýva atómová skupina spôsobujúca farbitosť organickej látky? H. Chromozoid. Netuším. Slavu by vedel? Viem, že nie. Chromofor. Chromofor. Som úplne mimo. Minus 310, 990, posledná téma pre vás zostala. Slávo, hudobné nástroje, nechávali ste si ju na záver, tak za koľko ju dáte? No, za 100. Za stovku. Aký iný názov sa používa pre pozaunu? Opäť škoda. Je to trombón. Trombón, áno. 5 správnych odpovedí ste mali v treťom kole, sa mi zdá. Nie? Fakt? Keby ste mali 5, tak máte 23 správnych. Koľko? Tak nakoniec nie, nebolo to 5. Zle som počítal. 21 správnych, 5 nesprávnych, 1090 eur, krásna suma. A Stano, nevydarilo sa tretie kolo, lebo 17 správnych ste mali po druhom a celkovo 18 správnych odpovedí. Ale s 18 správnymi odpovediami sa často vyhráva v našej relácii. Tento raz to nevyšlo, takže výborný výkon. Stano, 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za hru. A tu je rekordér, ktorý vyhral 25 krát za sebou v našej relácii. A tým pádom sa dostáva pred Martina z Nitry. Blahoželáme. Slavo, opäť s vynikajúcim výkonom. Keď to tak spočítame, tak určite ste mali 25 správnych odpovedí. Keď to spočítame aj, že ste odpovedali, keď súper nevedel na jeho otázky. To znamená, že dnes výborný výkon. Ďakujem. S peknou sumou, ktorú ste nahrali. Opäť je to okolo tisícky. 2, 0, 1, 6. Tento raz viac ako 1000 eur. 25-ka. 25 krát dokázal vyhrať tento pán. Idete alebo nejdete ďalej? Jednoduchá otázka. No. Nemusíte vymýšľať bajku ani poviedku. Dobre. Tak, idem. Idete. Dobre, to mi stačí. To je pre mňa veľmi dôležité. Potrebujem od 500 vyššie. Tak, toto vám ešte dám. Týchto 5 eur je vašich. Ďakujem. Teším sa na vás. Všetko dobré. Ak chcete vidieť, ako sa bude tomuto šikovnému, rozhľadenému hráčovi dariť v ďalšom dueli, tak si nás nezabudnite zapnúť v pravidelnom čase. Želáme vám pekný večer. Dovidenia.